Chcem dať do pozornosti aj tento odtieň. Je to Melír 4/30, kombinácia gaštonovo-hnedej. A 30 je svetlá červeno-hnedá. Tento odtieň, tu pekne vidieť ten melír, tento odtieň som inak stiahla z ponuky, pretože sa veľmi slabo predával, ale v poslednej dobe mám zákazničky, ktoré presne takýto odtieň potrebujú, čiže asi pravdepodobne sa takýto odtieň vracia než do módy, ale začína sa stavať obľúbeným. Naozaj veľmi pekná kombinácia, je to taký tón v tóne, teplý odtieň. Na stránke ho nenájdete, ak by ste chceli, vieme vám ho vyrobiť 4/30. Ak bude mať niekto záujem, treba mi napísať do správy a vieme tento odtieň vyrobiť na objednávku.